Neviem, ja tam nič nevidím. No tak, fajn, super, tak slepé črevo to asi nie je. Ďakujem, môžete ma pustiť. Tomáš, si ako tieň. Čo je s tebou? Čo sa deje? Ale nič, čo sa teraz o mňa tak veľmi zaujímate. Však, lebo si kamoš. Dobre, tak ak som kamoš, tak choďte za riaditeľom a povedzte mu, že ja som lepší primár, ako je Révaj. Je, tak o to tu ide. Ty sa bojíš o to, že sa Révaj vracia na svoju pozíciu? Nie, že sa bojím. Ja viem, že takto to bude. A zo mňa bude opäť jedna guľatá nula. A z toho mám depku. Ale Tomáš, ty nemôžeš byť nikdy guľatý, nie si ten typ. Presne, ja nie som ten typ úspešného muža. A Révaj čo, ten môže aj zničiť nemocnicu a vám to nevadí. Ale ja som len šašo počmáraný. A pre Inge... Ráno som jej vyjadril isté obavy, že možno o pozíciu primára prídem a hneď to išlo telefonovať mojej matke a už som len počul, no tak sme sa tešili zbytočne, z myšiačika primár asi nebude, prestala sa so mnou baviť. A to ty si ma presvedčila, aby som to vzal. A čo teraz? Inge ma opustí, matka vydedí a celý svet ma opľuje. Tomáš, si náš. A len tak medzi nami si vynikajúci lekár. Áno, ale som na hovno primár. Len to povedz rovno. No povedz to. Keby to bola Zuza, tá to povie rovno. Vieš čo, máš pravdu. Potrebuješ Zuzu a ja ti ju zahrám. Si na hovno primár. Viac ako pacienti ťa zaujímala iba tvoja pozícia a aj to len kvôli Inge. Áno, uznávam, precenila som ťa. A Révaj, ktorý sa nechá vydierať, je lepší? Samozrejme, že je lepší. Možno nemá Rebekine kvality, ale ako primár je určite lepší ako ty. O všetko som prišiel. O rodinu, o ženu, o moc. Tomáš, o ženu, ktorá o teba stojí len v prípade, že si primár, ty si možno nemusel až tak stať. Ale to čo mi radíš? Aby som ostal sám? No hlavne ostal sám sebou. Doktorom Mišiakom, ktorého všetci poznáme a všetci ho máme radi. Lebo to je dobrý kauf, nie? Z neobľúbeného primára zrazu obľúbený kolega. To sa oplatí. Takže ma naozaj máte radi? Nie, iba žartujeme, ty idiot sebestredný. Ďakujem, ako odľahlo mi naozaj. Takže keď ma Inge opustí, tak aspoň bude mať vás, hej? Dobre, tak poďme do práce. Ešte som 2 týždne primár, tak do roboty a bleskem. Daj, ty si primár, ale aj ja som primár. Bleskem! Maja? Ďakujem aj za to, Sono.